Mám na vás takú otázočku. Kedy tak ste si tak naposledy povedali, že dobre je nám tu, alebo sa cítim dobre, alebo toto je fajné, alebo takým nejakým štýlom. Asi nebudeme nejak vyvolávať, ale tak kľudne hovorte. Teraz. Teraz, pred pár minútami? Ľudia, hovorte. Aj teraz. Po futbale, tej istej chvíli. Stále. Po celý čas, odkedy sme tu. A tak možno aj mimo tohto, akože tej naše dovolenky, tak že kedy boli také chvíle, keď človek povedal, že tak dobre je nám tu, alebo dobre mi je tu. Na minulej dovolenke. Keď si s rodinou, s ľuďmi, ktorým sa dobre cítiš. No? Na splave. Na splave, vykotený vo vode. Podľa mňa si kričal niečo iné ako dobre je nám tu. Ja som nič nekričal. Ešte čo tak, kedy si tak zažili také? Čo ešte vás tak napadá, keď tak bolo, že fajne? V jaskyni, keď som sa tešil, že idem von. No. A tak možno by sme tak prešli všetky tie chvíle, kedy nám je tak fajne a kedy nám je tak dobre. Zistili by sme, že tie chvíle majú niečo spoločné. Jednoducho, buď sú to chvíle, kedy človek je tak rád, v podstate, že jednoducho je tam sám, možno s Bohom. Možno je to človek, kedy je s nejakým priateľom, s rodinou, keď sa nehádame, keď sa nebijeme, keď si nerobíme napriek, ale máme sa radi. Že je to zaujímavé, ale že toto sú chvíle, kedy sa človek cíti dobre. Myslím, že nikto z nás sa necíti dobre, keď jednoducho žije v nejakom napätí s niekým a čaká už len z ktorej strany dostane do nosa. Alebo nejakým spôsobom, že keď je nervózny, keď kričí, keď použije možno slova, ktoré dokážu uraziť, alebo nejakým spôsobom urobiť nejakú hádku. Že zaujímavé, že všetky tieto veci, kedy sa cítime dobre, tak toto majú spoločné. Že tam proste ide o to, že nejdem proti nikomu nechcem ublížiť. Práve naopak, že chcem mať rád a mám rád a prípadne, že aj v to ticho, keby som aj človek bol sám, ale je to také nejaké, by som povedal, v takom pokoji, tak sa cítim dobre. A možno niekedy tak človek sa tak pýta, že prečo potom robíme opačne? Prečo potom vybuchnem a použijem slova, kedy potom vytvorím takú atmosféru, že sa necítim dobre? Prečo jednoducho niekedy sa dokážem až tak možno znížiť alebo urobiť také veci, kedy jednoducho narobím tak, že ani tí, čo sú so mnou, sa necítia dobre, ani ja sa necítim dobre. Že prečo jednoducho, keď chceme naozaj sa cítiť dobre, myslím, že každý sa chce cítiť dobre, že jednoducho, prečo prídu takéto situácie v našom živote? Čo si myslíte, prečo? Únava, stres. Únava, stres. Strach. Ego. Strach? Čo som nepočul? Strach. Že toto sú veci, ktoré, a možno ešte kopec možno našich hriechov, našich možno zlozvykov, možno našich proste nejakým spôsobom, čo máme v sebe, nám to tak bráni. A dnešný sviatok práve hovorí o tom, že keď sa cítime dobre, keď sa máme radi, keď jednoducho cítime taký pokoj a také šťastie, to sme my. To človek tedy cíti, že tedy som naplno človekom, toto skutočne som ja, takto by som chcel jednoducho byť a jednoducho toto rozvíjať. Na druhej strane vieme dobre, a myslím, že každý z nás to tak nejako cíti, že keď sme nervózni, keď niečo povieme zle, alebo ublížime sebe, alebo niekomu inému, cítime, že toto nie sme my, v tomto nie sme spokojní, chceme sa toho čím skôr zbaviť. A preto možno aj dnešný sviatok je práve o tom, aby keď Ježiš pred tými učeníkmi sa ukázal, kto v skutočnosti je, že tak on žiaril ako slnko. Niekedy ste sa už pozreli do slnka. Jednoducho na to sa nedá ani moc pozerať. Takto veľmi silno žiari. A toto jednoducho
by som povedal, že v každom a jednom z nás. Ale to, čo jednoducho nám bráni, sú tie oblaky, ktoré možno jak teraz to slnko zahalia. A našou úlohou počas nášho života je v podstate možno spoznávať, že toto je oblak, napríklad môže byť strach, môže byť ten môj hriech, môže byť táto moja nervozita, môže byť toto neviem čo. A jednoducho a snažiť sa tie oblaky jednoducho z nášho života dať preč, aby to slnko z nás žiarilo. Ako není to jednoduché, je to taká úloha na celý život, ale je to naša úloha, aby sme sa premieňali. A premieňali na toho, keď dobre ste počúvali evanjelium, tak tam bol Ježiš, zrazu veľký hukot z neba a tam zaznel taký jeden hlas. Čo tam bolo povedané? Ako? Toto je môj milovaný syn. A toto je vec, na ktorú by sme sa mali všetci premieňať, že dievčatá na také milované céry Božie a chlapci na milovaných synov nebeského Otca, jednoducho mali by sme sa postupne stávať takými možno Božími, že aby sa Pán Boh za nás nemusel hanbiť, že tak toto je môj syn, ach jej, hej. Alebo toto je moja dcéra, no tak toto ešte. Jednoducho nech Pán Boh je na nás hrdý, že sme jeho synovia, že sme jeho dcéry a toto je našou úlohou, aby sme sa na neho premieňali. Tak chcem naozaj tak popriať, že aby sme možno, keď prídu takéto ťažkosti, keď príde niečo také, aby sme možno vedeli sa tak nejakým spôsobom možno ovládať, možno aby sme vedeli odburávať, možno sa učiť byť trošku iný. Aby sme jednoducho, keď už budeme cítiť, že sme nervózni, že nás niekto nahnevá a už budeme vedieť, že keď to vybuchneme a niečo povieme, zasa to všetko pokazíme, aby sme našli spôsob, ako seba samého skrotiť, ako sme včera počuli v Malom princovi, že byť sudcom samého seba je to najťažšie. Jednoducho, aby sme stále boli takými kvalitnejšími, aby sme raz sa mohli takto stretnúť v nebi. Kvôli nebu si, ako sme sa včera večer povedali na tej svätej omši, sa to oplatí. Takže buďme tí naozaj, nech tá kontrolná otázka pre nás je, cítim sa dobre a ľudia, ktorí sú okolo mňa, sa cítia dobre? Ak áno, tak to budujme. Ak nie, tak pracujeme na sebe. Nepovedzme, že to kvôli nemu alebo to kvôli nemu. Ale ja čo mám spraviť, aby sa ľudia cítili okolo mňa dobre, aby som sa ja sám cítil dobre. Hej. A dve veci, ako som na začiatku, sú k tomu potrebné. Hej. Mať dobrý vzťah s Bohom, to znamená aj snažiť sa žiť bez ťažkého hriechu. A potom mať dobrý vzťah s ľuďmi, ktorí sú okolo mňa. Pochváľuj Ježiš Kristus. Ďakujem.